Posledný augustový víkend patril v našej obci tradičnému podujatiu Staroslovanská divinka, ktoré sa uskutočnilo už po 11. krát a súčasťou ktorého bolo aj viacero sprievodných akcií. V piatok sa rozbehol prvý súťažný deň Rytier divinky, v ktorom si svoje sily zmeralo 18 súťažiacich v rôznych technických disciplínach. Atmosféra bola od začiatku priateľská, no nechýbala ani športová rivalita a dobrý humor. V rámci Staroslovanskej divinky neodmysliteľnou súčasťou tohto podujatia aj spoločensko-športová súťaž o Rytiera divinky, ktorý v tomto roku už by sme mali nadviazať na 8. sériu. Dnešný deň už máme pomaly skončený, absolvovali sme 6 disciplín, streľba futbalovou loptou, hokejkou, basketbal, golf, streľba zo vzduchovky a ešte nás čakajú šipky. Zajtrajší deň bude možno náročnejší, tam bude klasický triatlon, čiže plávanie, beh a bicykel a k tomu ešte záverečná disciplína lukostreľba, ktorá rozhoduje väčšinou o všetkom. Takže máme tento rok 17 účastníkov, čo je veľmi dobrá účasť. Všetci sú zdraví, všetci to absolvovali s nadšením a zajtra sa tešia už na ďalší deň a už ako to dopadne. Takže držíme všetkým palce. Takže máme po prvom dni súťaži, ktoré bolo veľmi dramatické a prinieslo aj neočakávané výsledky. V sobotu súťaž pokračovala vytrvalostnými pretekmi v okolí Hričovskej priehrady. Vyvrcholením bola disciplína v streľbe lukom, po ktorej boli známi víťazi. Vyhodnotíme tú ženskú kategóriu, teda rytierka, alebo teda lady divinky. Druhá lady divinky, teda druhou lady divinky sa stáva dáma, ktorá preukázala najlepšie schopnosti vo všetkých disciplínach, ktorých sa zúčastnila, a je to Mariana Matašejová. Príjma gratulácie aj od starostu, aj organizátora súťaže. A teraz sa dozvieme meno prvej lady divinky, ktorou sa stáva dáma, ktorá preukázala najlepšie schopnosti plavecké, bežecké, skokanské, ručnej, lukostrelecké, a je to Simona Brezáni. Srdečne blahoželáme. A teraz sa dozvieme, kto v tej druhej kategórii, teda v mužskej kategórii. Tretím rytierom divinky sa stáva pán Viktor Švaňa. Druhým rytierom divinky
sa stáva pán Jan Jakubík. Minuloročný víťaz, ak sa nemýlim, áno. A ešte predtým, ako sa dozviete meno celkového víťaza, tak máme tu ešte prvého rytiera divinky v kategórii 60+. A to je pán Jan Pilát. Ešte pred celkovým víťazom vám prezradíme aj meno najstaršieho účastníka rytiera divinky a ním sa stáva, veríme, že aj do ďalších rokov bude súťažiť Juraj Švaňa. Celkovým víťazom, a teda prvým rytierom divinky, sa stáva človek, ktorý preukázal najlepšie schopnosti plavecké, bežecké, skokanské, ručnej, lukostrelecké a neúnavne organizuje túto súťaž, aj sa jej aktívne zúčastňuje, a síce pán Miroslav Mikulá. Ja ťa pasujem za rytiera divinky pre ročník 2025 a som rád, že to zostalo teraz v divinke a nie v Lukách. Slavne sa dobranie prilby z rúk minuloročného víťaza. Tak aké sú slová možno odhodlania do budúceho ročníka, nielen teda víťaza, ale aj organizátora? V prvom rade sa ospravedlňujem všetkým zúčastneným, že som im to pokazil, ale ten výsledok asi bol predpokladaný, lebo tie výsledky píšem ja. Takže aj na budúci rok ich budem písať, ale každopádne chcem poďakovať jednak starostovi obce Michalovi Krškovi za nesmiernu pomoc pri tejto súťaži, porodcom, môjmu veľmi dobrému kamarátovi, priateľovi Igorovi Šmiererovi. Takisto Miško Badiar, ktorý neúnavne vždy strelecky pomáha. No a samozrejme všetkým zúčastneným, že to vydržali a že vôbec sú ochotní prísť každý rok a absolvovať. A ja neviem, keď vidíme tú vodu, že máme sa tam plavočiť a tak ďalej, každému je všelijako, ale keď to absolvujú, tak nakoniec si myslím, že tá spokojnosť tam je. Takže teším sa na budúci rok a ďakujem. Netreba zabúdať na dlhoročnú spoluorganizátorku všetkých týchto rytierských podujatí, a to je manželka Mira Mikulu, Janka. Jani, kde si? Ukáž sa mi. Kde? Kývaš mi? Tam si, áno Janka, už ťa vidím, jasne. Jani, veľa vďaka za všetko. Ďakujeme krásne, áno. Ako sa hovorí, že za každým úspešným mužom stojí úspešná žena, tak nech samozrejme rodinné tieto vzťahy podporné stále fungujú. Ďakujeme veľmi pekne organizátorom, nech zdravie slúži, aby ste takto plní síly, zdravia a odhodlania absolvovali aj ďalší ročník. Rytierom divinky sa stal Miroslav Mikula, na druhom mieste skončil Ján Jakubík a tretí Viktor Švaňa. Seniorom rytier divinky bol Ján Pilát a rytierkou divinky Simona Brezáni. Najstarším účastníkom bol Juraj Švaňa.